Takzvaná prasacia chrípka podľa očakávania aktivovala najmä farmaceutický priemysel. Akcie výrobcov liekov proti chrípke raketovo rástli. Tento ošial však neberú všetci až tak vážne. Prasacia chrípka sa už totiž stala predlohou aj pre počítačovú hru. A začneme na internete. Celý online svet obletela táto jednoduchá počítačová hra, ktorá sa dá spustiť zadarmo. Hra je však čiastočne zavádzajúca. Účinnú vakcínu proti AH1N1 zatiaľ vedci nevyvinuli. V každom prípade už teraz sa môžu farmaceutické firmy tešiť na zisky, ktoré napriek hospodárskej kríze tento rok dosiahnu. Nikto nevie predvídať, čo sa stane, či sa to rozšíri, či sa to stratí, pretože už v roku 1976 bola taká panika. Vtedy bolo infikovaných pár ľudí, niektorí zahynuli a za mnoho milión dolárov sa vyrobila voči tomu vakcína, ktorá sa nikdy nepotrebovala, lebo tá choroba sa rýchlo stratila. Okolo chrípky vznikli aj terminologické problémy. Prasacia chrípka sa nepáčila chovateľom ošípaných. Medzinárodne dohodnutý názov preložil minister zdravotníctva ako neznámy chrípkový vírus. Svetová zdravotnícka organizácia to upresnila. Je to vírus nového typu. Ja by som radšej ho nazývala ako nový a nie ako neznámy, pretože slovo neznámy nezodpovedá celkom realite. Navyše možno vyvoláva potom väčšie obavy aj vo verejnosti. Veľké chrípkové epidémie sa zvyknú objavovať pravidelne približne v 20 až 30 ročných cykloch. Tou najväčšou bola tzv. Španielská chrípka. Spustila sa v 1918 a vyžiadala si 50 miliónov obetí. Bežná chrípka zabije ročne desiatky tisíce ľudí. Na nový vírus chrípky podľa laboratórnych testov zomrelo za posledný týždeň 20 pacientov. Martina Dratvová, televízia Markíza.